Človek si musí za svojím cieľom, ja som si išiel, síce tá cesta bola dlhá, čo sa týka toho Stanley Cupu, ale o to bola sladšia na konci. Teda sme to vyhrali, tak som mal taký sen, že som sa zobudil a teraz som fakt nevedel, že či sme to vyhrali, alebo či sa mi to iba snívalo. A potom, keď som sa trošku prebral po tej minúte a som si povedal, že fakt ho máme, tak som tak ľudne zaspal zase. By Burke, oh my, Burke had lost his goal stick, and just like that, it's a one-goal game again. Team scores! Natural hat-trick, Marian Hossa, bang, bang, bang! The Marian Hossa show, Hossa, Brad scores! Marian Hossa with the ball! This is unbelievable! Number 18, Marian! Človek. Momentálne mám pohár, mám krásnu manželku a ten rok bol fakt fantastický. Trojnásobný víťaz Stanley Cupu, jeden z našich najlepších hokejistov v histórii, vynechal pre kožné ochorenie celý minulý ročník NHL, pričom priznal, že premýšľa nad definitívnym koncom kariéry. Slovensko reprezentoval na 8 majstrovstvách sveta a 4-krát bol na zimných olympijských hrách. Thornton taps it back on the line. Here comes Hossa away with Dimitra. Hossa 2-on-1 for Dimitra. Fire scores! Short-handed goal for the Slovaks. Tady neuvěřitelně ustal Marian Hossa ten nájezd ve středním pásmu a nabídl Demitrovi jasnou gólovou příležitost. Prostě, když to tam nemá padnout, tak to tam nepadne. A snažíme se, ale aj z důležitých šancí nám to skáče.
koniec jednej veľkej legendy. Marian Hossa oficiálne ukončil kariéru. 39-ročného krídelníka dlhodobo súžuje kožné ochorenie spôsobené alergiou na výstroj. Posledné 4 roky sa to tak zhoršilo, že som skončil na tabletkách, aby som mohol hrať hokej. A tie tabletky fakt už boli tak silné, že to už je pomaly prirovnávali chemoterapiu. V NHL odohral 1514 stretnutí a nazbieral 1283 bodov.